pri predaji 2200 eur za meter štvorcový a teraz 2,5 násobok a viac. Reč je o Discovery Residence na Nivách. Ide o projekt dokončený v roku 2021 v rozrastajúcej sa lokalite Mlynské Nivy. Bola kedy brownfield a officeová časť, ale časom viac a viac rezidenčná. Pôvodne sa mal tento vežák volať Discovery Tower, avšak neskôr chytili do rúk architekti z Pantograph a zmenili aj celý vzhľad budovy. Budova má 22 podlaží a nachádzajú sa tu len až trojizbové byty a fakt len zo pár štvorizbových. Ide o veľmi vydarený projekt, aj čo sa týka vizuálnej stránky. Fasáda je metalická s ako keby prepletajúcich sa pásov. Dokonca bola ako jedna z mála bratislavských vežiakov nominovaná aj na ocenenie César. Priamo v budove sa nachádza malé Tesco Express, pri budove detské ihrisko, neďaleko kraj potravín a je to aj veľa reštaurácií a kaviarní, hlavne kvôli Apollo Business Centru. Lokalita sa veľmi rýchlo mení a vyrastá tu stále viac a viac zaujímavých projektov. Na tomto mieste má byť električka a bulvár, čo túto lokalitu ešte viac zatraktívni a myslím si, že to bude jedna z najlepších lokalít na bývanie v Bratislave. A ak ťa zaujímajú aj ďalšie projekty a nehnuteľnosti v Bratislave, tak mi hoď follow.